Ako momentálne vyzerá tá hierarchia medzi vami a Janom Lacom? Tak my to nejako takto nevnímam ako nejaké hierarchia. Ja si myslím, že kamaráti tak ako iní hráči a kto bude chytať. Tie 3 roky dozadu, keď som bol v tom Fínsku, čiže Jano začínal v príprave v úzovke ako trojka a zrazu odchytal celý šampionát. Takže ono sa to môže meniť a hlavne to, že tých 7 zápasov tuším za 10-11 dní. Je to strašne veľa zápasov vo veľkom tempe, takže ja si osobne myslím, že ten turnaj jeden brankár nemôže odchytať na 100%. V tom Fínsku ste vlastne vy boli trojka. Čo vtedy brankár prežíva? Tak snaží sa aj tou nejakou svojou malou úlohou v tej roli tej trojky nejako pomôcť odľahčiť nejakú atmosféru, alebo vlastne keď prvý brankár je unavený, ide dole, druhý brankár má nejaké problémy alebo niečo sa stane, tak tam som a neviem, keď chlapci sú strieľať pol hodinu, 3/4 hodinu, tak ja musím tam v tej bráne stáť a tak, aby aj tí hráči boli v pohode, takže taká žena pre všetko. A možno keď ste boli trojka, tak tréneri k vám nejako pristupovali, že aby ste tak nebrali, že... Úplne rovnako. Keby sa fakt náhodou niečo stalo, musím tam ísť do tej brány, čiže a ja som to bral tak, že nemohol som sedieť a ako hovoril brat, jesť klobásy, popcorn, také veci, takže ten človek fakt musí byť pripravený, lebo vlastne už bola jedna situácia, tuším, bolo to asi v Helsinkách tiež, tuším, Peťo Hammer dostal nejaký puk, takže volali mi, že sa vám rýchlo obvesť, lebo nevedeli, či môže ísť alebo nie, takže ani neviete, kedy tá šanca môže prísť, takže preto je tam tá trojka, tam nie je fakt na vylete, ale na to, že keď sa náhodou niečo stane. Nemusí stať 10 rokov, 11 sa niečo stane a musíte tam ísť. Stretli ste sa s tým, že možno tá trojka, to, že je trojka nejako ťažko niesla a potom... Nie, vlastne. Posledné roky som bol stále ja, takže predtým si nepamätám, že by tam bola nejaká, akože, že by bol niekto urazený alebo niečo tak. Toto nechce byť, tak nebude tu. Kde beriete ten pozitivizmus? Vám to jedno, či jednotka, dvojka, trojka, tak pôsobíte, že... Neviem, ja si urobím to svoje vlastne, čo odo mňa, vlastne stále sa snažím, hej. Niekedy to nemíde, dostanete 5 gólov, ale nikto nie je tak, že idete na ten ľad a buď sa bojíte, alebo ste tam urazení, alebo čo, že viete, že ďalší zápas tam nebude. A fakt nikdy neviete, kto vás môže sledovať. Raz som sa stretol s jedným scoutom z NHL a mi hovorí, že jasne, ja ťa poznám, som bol v Košice na pár tréningu sa pozrieť, čiže ja som ani nevedel, že ten Švéd tam bol niekedy v nejakých Košiciach, čiže fakt aj dnes môže byť niekto, kto vás sleduje a aj neviete, takže ja sa stále len snažím proste hrať ten hokej. Možno sa to zdá, že máte veľa tých zápasov, idete do reprezentácie podobne, ale nikdy neviete, kedy tu ste posledný krát a ja si to snažím užívať všetko.